26 družstiev si v nedeľu 5. júna rozložilo kotlíky a pustili sa do súťaže o najlepší guláš. Konal sa totiž Guláš Fest Branisko 2011. Hlavnej úlohy sa zhostili šéf-kuchári. S vareškou v ruke svoje kulinárske umenie predviedli aj družstvá z Levoče. Tradičný Guláš Fest Branisko mal v tomto ročníku rekordný počet účastníkov. Súťaž, v ktorej sa hodnotí najlepší guláš, je na Spišskom Salaši jednou z najlákavejších akcií. Jedná sa už o 9. stretnutie milovníkov gulášu, dobrého kotlíkového guláša na Spišskom Salaši. Tradíciu sme začali v roku 2003. Predpokladám, že na budúci rok sa už stretneme aj 10. krát. Sme mali najvyšší počet zatiaľ 17 dvojčlenných družstiev. Súčasne máme tu 26, takže sme prekonali rekord. No a na budúci rok pokúsime sa o 30. Na 26 stanovišťach sa varili guláše rôznej chuti a z rôznych ingrediencií. Srnčí, hovädzí, teliaci, barani, no a samozrejme diviači. Majstri kuchári však nechceli prezradiť svoje tajné zbrane. Guláš spočíva v tom, aby bol uvarený v prvom rade. No a ingrediencie také ako skoro každý, len u nás sú pár také výnimky. My sme v 2007, musím sa pochváliť, tu vyhrali súťaž. Chodíme po celom Slovensku. No a dúfam, že aj dneska uvaríme dobrý. Náš guláš sa volá poctivý a že bude riadny poctivý guláš. Prečo práve poctivý? No preto, aby bolo poctivé všetko tam, čo v riadnom guláši má byť. Mäsko je tam tri druhy a hovädzinka, divinka, bravčovinka. Hovädzie, bravčové a dosť, stačí. Netreba stále vymýšľať, klasika. Aký postup? Prezradíte? Nie. My sme si všimli, že ten váš kotlík je taký naozaj výnimočný spomedzi tých ostatných. Je nový? No 7 rokov má, je to moja výroba vlastná. A som s ním spokojný. Kulinárske umenie predviedli napríklad aj hasiči, železničiari či mamičky. Levoču zastupovali dve družstva. Príprava spočíva v tom, že najprv si musíme vždycky dať ráno nejaký ten štamprlík, aby sme mali lepšiu chuť, lebo potom by ho ani pes nezjedol ten guláš, ak sa hovorí. Hej. Po druhé, samozrejme, základ je klasika. Každý hovorí, že najprv najdôležitejšie je základ, čiže dobre usmažená cibulka. A keď je dobre usmažená cibulka, potom to už je všetko tajomstvo šéf kuchára. To spočíva už len potom na dochutení dobrom. Aké mäso ste si vybrali? Hovädzie, teliac? Hovädzie. My robíme z hovädziny. Vybrali sme si divinu, lebo je mesiac poľovníctva, mesiac jún, čiže preto sme zvolili práve divinu. Nejaké ingrediencie? Ingrediencie? Jadlovec. Ešte? Bobkový list a dobrá nalada a veľa dobrých chutí. O 13. hodine bol naplánovaný odber vzoriek. Tie poputovali k odbornej porote, ktorá každú vzorku posúdila z viacerých hľadísk. Veď správny guláš musí nielen dobre chutiť. Porota si všímala aj hustotu a farbu. Je to veľmi ťažko hodnotiť pravý guláš. Guláš musí chutiť. My sme tu v porote 7, máme určité kritériá, ktoré sú zhodnotené, dá sa povedať, medzinárodnou komisiou a tieto kritériá jednoducho povedať uplatňujeme. Samozrejme, najväčšie body sa získavajú za chuť. Samozrejme, hodnotí sa farba, hodnotí sa konzistencia, narezanosť, či je to veľké, či je to malé. Nálada medzi súpermi bola vynikajúca. Navzájom sa podporovali, niekedy aj niečím ostrejším. Čakanie na výsledky spríjemnila príjemná country hudba. Porota nakoniec spomedzi 26 gulášov vybrala ten najchutnejší, guláš jaskyňarov. Tí si odniesli aj vecnú cenu v podobe kotlíka.